Každá žena je krásna, každá žena je však vždy patrične nespokojná so sebou a pokúšajúca sa vždy niečo na sebe vylepšiť. Každej žene by sme mali dopriať aspoň raz za čas nechať na sebe popracovať odborníčky na zušľachtenie tela a ducha. A práve to bola aj prvotná myšlienka pred 3 rokmi pri príležitosti Medzinárodného dňa žien zorganizovať pre žarnovické ženy dámsku jazdu plnú práve takýchto odborníkov. Že vy ste si vyšli ako mamina s dcerou dneska na dámsku jazdu. Áno. Čo tu plánujete vyskúšať všetko? Všetko. Nestihli sme predchádzajúce ročníky z pracovných dôvodov, tak teraz sme, že ideme. Čo vravíte na toto podujatie? Aj by možno bolo aj... Prišli dozadu, ale sama chvála všade, tak sme prišli pozrieť aj my trošku. Že mohlo by to byť aj častejšie, asi nielen jeden. Mohlo, určite. No, prišla som sa sem iba pozrieť a idem si teraz dať vyčistiť pleť. Čo si myslíte o takýchto podujatiach? Sú dobré a mali by byť teda možno aj častejšie, nielen raz do roka, keď máme ten deň? Ešte som nebola na takomto podujati, takže neviem, ale určite je to dobrá myšlienka. Je fajn organizovať to častejšie. Rodina je zaobstaraná, je to deň pre ženy, tak čo by sme si pre seba nespravili raz? A ste tu prvýkrát, alebo už pravidelne? No, ako vidá. Takže je to vlastne tretí ročník, takže som tu druhýkrát. Ak dobre hovorím. Čo ťa oslovilo? Čo sa ti ešte tak zapáčilo? Neviem, zatiaľ som bola iba tu, potom sa pôjdem ešte pozrieť. A si tu prvýkrát? Nie, aj minulý alebo pár minulý, ak som tu bola. Pre potešenie oka, ale aj ako dekoráciu či šperk si dámy mohli vybrať hneď od niekoľkých domácich výrobcov. Tento raz ako novinku organizátori pozvali aj poradcov zdravého životného štýlu a cvičenia, ale aj osobného kauča. Hej, ja tomu hovorím, že ja tu poskytujem dnes duševnú potravu. Ten coaching je v podstate práca s myslením človeka a to, na čo sa zameriavam ja, je práca s emóciami. Čiže ten môj coaching je zameraný viac na tie emócie. A ľudia, ktorí za mnou chodia za mnou väčšinou s vecami, napríklad vôbec necítia, alebo navonok ich život vyzerá úplne v pohode, ale vnútri sa cítia úplne inak, oveľa horšie, než to navonok treba vyzerá, alebo dosiahli úplne všetko, ale necítia sa byť šťastní. To sú možno také tie základné okruhy. Celé sobotné popoludnie sa pri jednotlivých poradcoch v kultúrnom dome v Žarnovici vystriedali desiatky žien, ktoré odchádzali krajšie a mnohokrát aj zrelaxovanejšie. V podvečer ešte organizátori pripravili premietanie filmového predstavenia. Ako inak? Romantickú komédiu. Snažím už, lebo už Euka so mnou nerobí, snažím sa to za každým tak trošku obmeniť a inovovať. Vlastne teraz je nové to, že prezentujú tie svoje práce a takisto aj ten osobný kontakt s tými poradcami. Predtým sme to riešili formou prednášok a teraz je to už tak vlastne osobne. No a to, čo vymyslia organizátori do budúceho ročníka, to sa dozvieme asi až o rok. Treba však ešte ženám pripomenúť, že ešte teraz, vlastne už o 2 týždne, 23. marca, je pripravené stretnutie s obľúbenou spisovateľkou historických románov Janou Pronskou. Samozrejme, nie len pre ženy.